októbra 2012 cestou do Břeclavy za starostom o 8.55 som z vlaku poslal pani Alicii Rolencovej túto SMS-ku. Dobrý deň. Veronika Krivultová ma splnomocnila ako predsedu občianskeho združenia na Slovensku Občianske stredisko pre rozvoj demokracie a ľudských práv, aby som v jej mene riešil zložitú sociálnu situáciu. Internetová televízia Kontra natáča jej príbeh. Momentálne je po operácii kolena a potrebuje finančnú pomoc na nájomný byt. Prosím, obratom pošlite SMS, či ste ochotní jej pomôcť a v akej výške. V prípade odmietnutia počítajte s následkami. Odoslané 12. októbra 8.55 pani Alice Rolencovej, pestúnky Veronike Krivultovej. Októbra o 14.57 sme dostali od Alice Rolencovej túto SMS-ku. Vážená spoločnosti, nepošlu ani cent. Nevím, proč bych měla poslat peníze člověku, který je trestaný za podvod, má dluhy, kam se podívá a několikrát nás vykradla, ukradla peníze i vlastní dcery, utekla od ní i od manžela, je hledána policií Českou republikou. A po porade s mým právnym poradcem podávam trestní oznámení. Pokud chcete natáčet, tak se raději obraťte na okresný soud v Havířove a probačný a mediační službu. Podám trestné oznámení i na vás za vydíraní. Rolencová.